this is what you must do. March around the city once a day with all the armed men. Do this for 6 days. Carry the Ark with you. It contains God's commandments. He is with you. Then, on the seventh day, march around the city 7 times. Then the priests should make a long blast with a ram's horn. As soon as you hear the sound of the trumpet, all the people shall shout a great shout. I my vykročíme vo viere a budeme obchádzať toto námestie. Najprv ticho a potom so spevom. Presne tak, ako to robili blízko Jericha. A nastalo niečo zvláštne. Boli zborené bez ľudského zásahu múry Jericha a bolo možné obsadiť mesto. A my budeme obchádzať práve preto, aby tie múry neprávosti, ktoré vybudovali okolo Kristovej cirkvi, ale aj okolo jednotlivých národov, aby tieto múry boli zborené. Nech Boh dá toto sväté víťazstvo. Thank you.
Jorge Bergoglio, človek, ktorý sa postavil proti Kristovi a borí všetky jeho prikázania i Božie zákony, navyše presadzuje homosexuálne somáše i demoralizáciu detí a k tomu všetkému sa zasvetil Satanovi za asistencie čarodejníka, ktorý pískal na kosť z divokého moriaka, nemôže byť viditeľnou hlavou cirkvi. Vážení katolíci Slovenska, je vám jasné, že sa musíte oddeliť aj so svojimi biskupmi a kňazmi od bergolianskej sekty, ktorá okupuje katolícku cirkev. Slovensko potrebuje duchovné prebudenie. To nie je možné bez modlitby. Preto vyzývame každého katolíka na Slovensku v tejto krízovej dobe k dennej modlitbe doma od 20. hodiny do 21. hodiny večer. Oh.